Chrípka v okrese stále dominuje, aj keď uplynulý týždeň zaznamenali mierny pokles akutných respiračných ochorení. Najviac chorých bolo vo vekovej kategórii od 0 do 5 rokov a najmenej v skupine 20 až 59 ročných. Bolo hlásených aj 51 komplikácií, z toho 5 zápalov pľúc. Viaceré školy mali aj tzv. Chrípkové prázdniny, z dôvodu lokálnych epidémií bolo zatvorených 10 základných škôl v okrese, a to v Plavnici, Orlové, Lomničke, Podsadku, Špeciálnej základnej škole Svätej Anny Starej Ľubovni, Novej Ľubovni, Ľubotíne, Šariskom Jastrabí, Čirči a Základnej škole Závodov. Odstávke sa nevyhlo ani 7 materských škôl, a to v Orlové, Lomničke, Novej Ľubovni, Nižných Ružbachoch, Čirči, Vyslanke a v Podolínci. Voľno kvôli chrípke dostali aj v jednej strednej škole, a to v Obchodnej akadémii v Starej Ľubovni. Naďalej platí aj zákaz návštev v tunajšej nemocnici.